Čau, ti lidi, to je Bananeska, dneska vítám u nového videjka a dneska to je konkrétně z hry Fortnite a dneska si no tak zahráme a asi začneme aj natočit novou sériu v Fortnite a můžete kľudne do komentáru začať písať aj rôzne challenge, čo by som mal napríklad plniť. Takže si idem zahrať. Teraz sme hore a bol tu dneska taký menší mini update. Nejaké veľké zmeny na mape nevidím, takže ja idem padnúť sem. Takže teraz sa pokúsim tuto niekde nalútiť a získať ten medailon a s SMGčko od Valérie. To vylútim trezor a ďalej fakt, neviem, no. Hrá ma tu nikto hneď na začiatku nezabije. Toto bude len taký prvý gameplay z Fortniteu. A ďalej budeme by som mohol natočiť nejaké rôzne challenge, čo mi napíšete do komentárov. Tak môžete písať. Tak zatiaľ toto budem iba dávať také gameplay. Čo týka dnešného updateu, tak nám pridali nový levelovací quest pack, ktorý si môžeme ohodnotiť potom, lebo ja už ho mám aj zakúpený. A ešte čo tu pridali? Viem, že čo si pokryť. Ja jedno, vieš, styly na tieto skiny na tú, počkaj, jak sa volala. Na takú, ona už, neviem proste, jak sa volala, to je jedno. Ale na ňu proste pridali nový štýl a nemôžem povedať, že vyzerá škaredo. A pridali nový bundle auta. Teda, neviem, teraz nepamätám presne ten názov, ale nevadí. Korunka, ale neviem, či ho budem brať. Ďalej pridali zase, pridali veľmi veľa nových stylov na rôzne skiny. Radšej ťa to vidiem. Chcela som zobrať tú korunku. Ono mi aj tak nešlo, ani tak to chcel iba tak skúšiť zobrať. Ďalej budeme mať nový mini event pass s ninja korytnačkami. A budú to aj taktiež nové mýtiky od každej korytnačky. Leonardo, Michelangelo a ďalej už neviem, ale budú tu ich proste mýtiky, budú tu aj špeciálne také airdropy bývať. A z nich sa budú získať mýtiky. Ďalej bude ten mini event pass, tam sa bude získať dať trhač skin. Myslím, že to bude jeden battle pass, to bude horná a dolná časť, tá dolná bude platená a tá dolná bude, teda horná a tak, bude zadarmo pre všetkých. Idem takto za ním radšej. Jasné, zneviditeľní sa. Ale ťa vidím. Neviem, či to má snajper, alebo má iba ten štvorkový scope na niečo. Ale asi má iba scope, pretože už dosť často vystrelil a ani to moc neprebíja, takže predpokladám, že bude mať iba scope na niečo. Fúha, fúha. Dobre, ten dal zabrať, ale
Ach, mam snajpu. Super. Zawiłujem. Okej. To podróż. A, Peter Griffin. Chcę mu dać poriadny snajp. Co mi nie podali, że? Nie, niekto. Tu sami widzą, że się niekto chybał. Czy to za łajku? To tam rydzie nie było. Okej, nie wiem to asi. Chcę pograć tutaj. Aha, tam niekto niechał. On jest token, że token, boże. Mnie dają Valerii. I nie pre niego, bo Valeria ma obubina boska. Mówiłem z wą. Tak, nie widzę czy ten token nigdzie. Też to jest jakiś bug. A napiszcie, czy byście chcieli na budúce video aj s nejakým hosťom. Ako napríklad s Kruhlíkom alebo s niekým. Čo je toto? To je tiež snajperka? Pristaneš? Ježišmaria. Nevadí. Tak, idem. Tak. To by bolo všetko pre dnešné video, ja sa s vami ľúčim. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže čaute.